Školstvo na Slovensku. To nie sú len základné, stredné či vysoké školy. Školské návyky si väčšina detí osvojuje už v materských školách. Preto je potrebné zaistiť dostatočné kapacity v škôlkach tak, ako to urobili v Malom Lapáši. Prestavba bola nevyhnutná, nakoľko kapacita škôlky nespĺňala požiadavky rodičov a potrebovali sme nevyhnutne nové priestory pre detičky, aby mohli nastúpiť ďalšie a ďalšie. Táto prestavba nám vlastne umožnila rozšíriť kapacitu o 20 detí. Nová prestavba poskytuje škôlkarom priestor na kompletne zariadenú učebňu, ktorá slúži aj ako spálňa, nové sociálne zariadenia a účelovú miestnosť. Deti mali obrovskú radosť, nevedeli sa dočkať, nazerali počas prístavby, aj keď sa stávalo, keď to všetko priniesli, tak sme boli vonku, sledovali sme to, pomáhali nosiť hračky, veľmi sa tešili. Za nárastom detí v predškolskom veku stojí podpora individuálnej výstavby v Malom, ale aj vo Veľkom Lapáši. V tejto obci Malý Lapáš je veľmi silná výstavba, teda individuálna bytová výstavba za posledné obdobie, za obdobie posledných rokov. No a práve s tým prílevom v podstate mladých rodín do tejto obci súvisí aj to, že je veľmi potrebné, aby tu bola aj škôlka, ktorá má svoje parametre, svoju kvalitu. Vytvorením podmienok na výstavbu rodinných domov sa stala lokalita v Malom Lapáši veľmi zaujímavou. No a za posledné roky bol nárast obyvateľstva viac ako o 100%. Ako povedal minister pôdohospodárstva Ľubomír Jahnátek, ukazuje sa akutný nedostatok predškolských zariadení. Vláda preto vyčlenila milióny na podobné projekty. Len 46 obcí z celého Slovenska však patrilo k úspešným uchádzačom o pomoc. Naša vláda strany Smer sociálnej demokracie je často obviňovaná z toho, že staráme sa väčšinou o staršiu generáciu, to znamená o našich seniorov, a aj výstavba základných škôl alebo rozšírenie kapacít materských škôl je výsledok toho, že to nie je celkom pravda. Vytvorením dostatočných kapacít v škôlkach vláda pomáha najmä mladým rodinám. Tie môžu venovať viac času práci a zlepšiť tak svoju životnú úroveň. Je veľmi dôležité, aby sme umiestnili všetky deti do školky a tým vytvárali aj podmienky možno pre mladé rodiny, ktoré chcú ísť pracovať, len týmto spôsobom nemohli ísť pracovať, lebo museli byť, dajme tomu, 3 roky doma. To znamená, je veľmi dôležité umiestniť všetkých detí do týchto zariadení, vytvoriť im takú starostlivosť, akú potrebujú, a tým pádom aj vytvoriť podmienky pre mladé rodiny, aby si možno mohli privýrobiť viac a tak ďalej a tak ďalej. Predškolské zariadenia napomáhajú deťom začleniť sa do spoločnosti hravým spôsobom. Detička by som v prvom rade poprial, aby sa tu veľmi dobre cítili. Oni sa tu skutočne veľmi dobre cítia a ja viem, aspoň z rozprávania mojej vnúčky, že pani učiteľky sú veľmi dobré, zlaté, starajú sa o nich, robia im program. Myslím si, že je to štandard, ktorý by mohla mať každá škôlka. Politická návšteva sa po slávnostnom otvorení presunula do Veľkého Lapáša, kde pokračovala predvolebná debata.